túto veľkú podporu nesklamal. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Vážené dámy, vážení páni, je to veľký deň pre Bratislavu a nielen pre Bratislavu, ale pre Slovensko. To, čo hovoril Matúš o generačnej výmene, je pravda. Odkedy ho poznám, niekoľko rokov, stále mi rozpráva o Bratislave. O tom, aká by mala byť, ako by sa mala zmeniť, aká by mala byť jej vízia, kam by mala smerovať. A je mne to veľmi blízke, lebo to isté robíme v progresívnom Slovensku. Najprv sme začali s tým, ako by malo vyzerať Slovensko, potom sme dali dokopy tým, napísali sme knihu tak ako Matúš a pustili sme sa do toho. Som veľmi rád, že sme sa aj s stranou Spolu dali dokopy a podporili takéto úžasného kandidáta a veľmi sa teším, že aj v iných mestách sa to podarilo. Myslím, že začína obrovská zmena a dúfam, že aj pri ďalších voľbách, či už prezidentských, európskych alebo národných, sa to podarí. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ja. Chcem poďakovať nielen všetkým Bratislavčankám a Bratislavčanom, ale aj všetkým obyvateľom Slovenska, ktorí pripravili toto krásne nové ráno pre Slovensko, ktoré sme zažívame. Pretože naozaj zmena, o ktorej hovorí Matúš a o ktorej hovoril aj Ivo Štefunko, dnes siaha od Bratislavy až po Humenné. Ja som pred dvoma týždňami bol v meste Humenné podporiť kandidáta Miloša Merička a môžem vám povedať, že v tom meste mali všetci z tedajšie primátorky strach. Dnes tam je nový primátor, ktorý prináša novú dobu, tak ako ju prináša Matúš v Bratislave. To znamená, tá zmena je od Bratislavy až po Humenné a verím, že sa nám spoločne podarí. Som takisto ako Ivo Štefunko hrdý na to, že sme dokázali v Bratislave postaviť takýto silný tím a chcem k tomu len povedať dve vety. My keď sme začínali, tak Matúš bol štvrtý zo štyroch hlavných kandidátov z hľadiska preferencií a my sme ho nepodporovali ani jedný, ani druhý preto, že by sme si mysleli, že je to ľahký favorit. Podporovali sme ho preto, že sme mali spoločné hodnoty a chceli sme pre toto mesto tie isté veci a nedali sme sa ovplyvniť ani prieskumami, ani žiadnymi inými klebetami a kampaňami. A práve preto to vyšlo. Hovoril Matúš aj Ivo o novej politickej generácii, ja s tým novom súhlasím, len musím dodať, že tá nová politická generácia mala na Slovensko priniesť úplne normálnu politiku, o aké ľudia snívali v novembri 1989, kde medzi sebou transparentní, slušní, pracovití politici budú súťažiť na báze programu, nie na báze marketingu a kde budú ľuďom prinášať riešenia, spomedzi ktorých si ľudia vyberajú a zhodnotia. To sa podarilo v Bratislave, to sa podarilo včera v noci aj v mnohých iných slovenských mestách a ja tiež verím, že sa to podarí v apríli budúceho roku v prezidentských voľbách, ale najmä verím, že táto zmena, ktorá práve začala, o rok a štvrť vyvrcholí v parlamentných voľbách rovnakou zmenou do Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Jano Hrčka, ktorého poznám už x rokov, mal svoje výhrady k nášmu dokumentu Plán Bratislava, ale to bolo dobre. Takto si ja predstavujem práve tú spoluprácu, ako keby boli to výhrady, ktoré sa týkali obsahu, s niektorým sme súhlasili, s väčšinou nie, ale bol tam dialog o našom meste, bol tam dialog o riešeniach a to je to, ako si predstavujem spoluprácu, baviť sa o tom, či riešenie pre naše mesto je správne alebo nie a spoločne hľadať tú cestu a ja od začiatku hovorím, že spolupráca je úplný základ toho, ako sa naše mesto má ďalej riadiť a som presvedčený, že s pánom Hrčkom nám to pôjde. Samozrejme, že doprava je veľká téma, bola to aj veľká téma volieb a je to veľká téma pre ľudí a my máme úplne konkrétne opatrenia, o ktorých som hovoril v kampani. To znamená, že ja by som si naozaj prijal, aby za 4 roky sa Bratislavčania pohybovali po Bratislave pohodlnejšie, či kvalitnou, čistou a bezpečnou mestskou hromadnou dopravou, alebo aj autom. Ktoré teda
Viete, práve ten audit, ale aj zmluva, ale aj procesov na magistrate bude slúžiť na to, aby sme tieto veci definovali, a teraz ešte nechcem predbiehať. Pekný deň, ďakujeme pekne. Ďakujeme veľmi pekne. OK, guys. Ďakujem vám všetkým. Ja som včera presne absolútne nestihal byť. Ale v poďakovaní som o vás veľa hovoril včera. Ďakujem veľmi pekne.